Ako vznikol ten mestský park? No, vznikol vlastne v období, keď do Košíc došla Podtýska železnica a územie za terajšou železnicou, kde boli výletné miesta Čomordánka a druhé si nespomeniem, boli vlastne odrezané od mesta. A vtedy mesto rozhodlo, že na tomto území vyrastie mestský park. Treba si uvedomiť, že ten mestský park vznikal s celením pozemkov rôznych mešťanov, to už bolo tu povedané. A tento mestský park mal od začiatku funkciu vlastne rekreačnú pre obyvateľov mesta. Kedy začali vôbec vznikať v mestách parky, začali vznikať koncom 19. začiatkom 20. storočia. A ja by som to poňal tak trošku širšie. Predstavme si mesto Košice, ktoré bolo v hradbách, obkolesené hradbami, a za tými hradbami boli priestory, ktoré neboli osídlené, trvalo obývané, a na tých priestoroch vznikali vlastne zárodky budúcich parkov. Čiže keď sme zobrali dnešnú Mojzesovú ulicu, tá dostala vtedy parkovú úpravu. Podobne ulica Viezoslavová, dnešná, a stavebnícke námestie, kde takisto bola urobená parková úprava v zmysle aleje, ktorá sa tiahla potom až ku železnici. Na Štúrovej ulici výsadba bola neskôr, od Poledňaka až ku námestiu Osloboditeľov, a posledný park vznikal až v 40. rokoch na námestí Osloboditeľov. Ten park na námestí Osloboditeľov celý zmizol. Tam zmizlo vyše 300 stromov. Predstavte si, že tam, kde je dnes budova hotela Centrum a Domu techniky, tak tam boli stromy. Ja som pracoval niekedy v Dome techniky a žiadal som, aby sme v okolí vysadili, to bolo ešte hlboko za socíku, a žiadal som, aby sme vysadili stromy v bezprostrednom okolí, nikdy sa tak nestalo. A ďalšie stromy teraz padli v súvislosti s výstavbou onoho nákupného centra, ktoré má tiež v sebe park. Prečo o tom hovorím? Zvyknú hovoriť niektorí ľudia, že Nemci toto mesto založili, Maďari zveladili a potom sme prišli my a čo robíme s tým mestom? Koľko parkov ubudlo? Študenti architektúry Technickej univerzity navrhovali, aby zelený pás okolo mesta bol dotiahnutý až ku krytej plavárni. Miesto toho sa tam vybudovalo nákupné stredisko. Ale sústreďme sa znova na park, ten vznikol koncom 19. storočia a uvedomme si, že koľko z toho parku ubudlo. Niekedy reštaurácia Park bola v strede mestského parku. Dnes je na jeho okraji. Nikdy nebola obnovená zeleň okolo reštaurácie Park. Plánovaná výstavba, znova volá sa to rekonštrukcia, to tiež pripomína revitalizáciu a rekonštrukciu železničnej stanice na nákupné centrum, znova odkusne z tohoto parku. Čiže dokedy budeme z tohoto parku uberať? Musíme si ešte jednu vec uvedomiť, že pokiaľ vtedy súkromné záujmy ustupovali verejným, dnes verejné záujmy ustupujú súkromným. Za celým snažením v mestskom parku sú snahy určitých záujmových skupín ovládnuť toto územie fyzicky, fakticky. To znamená, že tak, jak na jednej strane vzniklo športovo-relaxačné centrum
ktoré je bytovým domom, ktoré je užívané v rozpore s pôvodným účelom, tak máme veľkú obavu, že na druhej strane po výstavbe hotela na mieste terajšieho krasokorčuliarskeho pavilónu dojde presne k tomu istému a že dojde k záberu verejných priestorov. Takže keď to vezmeme kolem dokola. Nejedná sa tu na Lenopark, ale jedná sa o verejné priestory. Jedná sa o to, že v meste Košice sa sústavne zaberajú verejné priestory. Tak, ako sa zabral verejný priestor na meste Osloboditeľov, hrozí, že sa zaberie aj verejný priestor v mestskom parku a myslím si, že my ako občania by sme voči tomu mali vystúpiť. Keď už tu som, tak by som povedal niekoľko poznámok aj ku tomu, že ako sú stromy choré a ako ich treba rúbať. Určite všetci poznáte orech pred reštauráciou Park. Niekedy tam bol taký neon Malkao, aj ten bufet sme volali niekedy, takže Malkao. Ten orech bol niekedy na dvore starého domu, ktorý bol zbúraný a ten orech tam ostal na vyvýšenom mieste a všetci vtedy hovorili, že ten orech do jary nedožije. A písal sa, myslím, rok 1964 a ten orech je tam dodnes. Čiže mnoho odborníkov sa vyjadrilo a povedali jednoznačne, to treba vyrúbať. A našiel sa niekto, kto povedal, že treba zachrániť. Znova, myslím si, že treba tu na veľkú účasť a angažovanosť občanov pri ochrane zelene. Pán poslanec Birtler hovoril, že ho mrzí, že sme nič nedosiahli, že som nič nedosiahol. Ja som nedosiahol nič. Dosiahli sme to ako občania, keď sme napríklad zachránili 50 hektárov lesa v Ťahanovciach. Zachránili sme napríklad tých 350 stromov, ktoré už mali byť vyrúbané v mestskom parku a oni sú tam dodnes. A myslím si, že občania zachránili aj tých 163 stromov, lebo prišli do mestského parku a vyjadrili svoju voľu, že rúbať sa nemá. Rúbanie stromov by malo byť to posledné. Pokiaľ sa občania postavia a vyjadria svoju vôľu, tak máme šancu uchrániť si svoje záujmy. Ja si myslím, že odborníci by mali presvedčiť občanov o tom, keď je niečo potrebné urobiť a v žiadnom prípade by nemali konať bez účasti občanov. Keď bol zvolený pán primátor mesta Košice, terajší, do svojej funkcie, tak som mu blahoželal. A hneď som mu oslovil, že by bolo dobré, aby začal komunikovať s občanmi. Oslovil som ho aj tak, že z očí v oči, ale aj písomne. A žiadal som ho, aby sme otvorili niektoré témy. Bola to téma územné plánovanie, vysporiadanie pozemkov a samozrejme táto dnešná téma, to je zeleň v meste Košice. Vôľa nebola. Teraz budú všetci sa zaklínať tým, že doba je ťažká, že treba sa rozhodnúť veľmi rýchlo. Všetky projekty EAMK musia byť v úrovni stavebného konania do septembra tohoto roku. A to sa bude používať ako silné kladivo na všetkých občianskych aktivistov a občanov, že je tu posledná šanca zachrániť peniaze pre mesto Košice. Ja si myslím, že všetky projekty by mali spĺňať kritériá estetické, etické, ekonomické a ekologické, environmentálne. To samotné, že vyčerpať nejaké zdroje Európskej únie, nie je dostačujúce. Čiže tu nemá význam hovoriť o tom, že treba vyčerpať peniaze, lebo posledná šanca. Treba hovoriť o tom, že tie peniaze musia byť čerpané zmysluplne. Pokiaľ tu chýba zmysluplnosť, bolo by neetické tie peniaze čerpať.